Včera som si dohodol stretnutie cez online zoznamku, tentokrát s ruským dievčatom. Malo veľmi pekný úsmev a prenikavý pohľad. Práve teraz som dorazil do Skybaru. Pozerajte, za mňa je Skybar. Ja som nervózny, jak to dopadne. You're from, really from Moscow. What size actually is that? My, do you have a lot of attention from men? Ti, tu sa trochu. I have a microphone okay. For you. You can put somewhere. Oh, some wow, boxes. How can you even do this? Nájdeme tuto do Beach Clubu Fat Coco. You go this water slide. Sme usadení. Máte k tomu takúto kabánu. I was in reality show in Russia. You ever meet in real life woman with bigger? Akože toto som vôbec nečakal, keď som sa s ňou išiel stretnúť. Ono sa to všetko točí vlastne okolo, celý jej život okolo tohto. Za pár mesiacov mala na Instagrame 300 000 followerov. You're single, right? How many partners did you have in your life? Tu už nám zapadá pomaly slnko. Krásne to tu všetko svieti. Z rozprávky obloha. A dohodli sme sa, že nejak ešte pôjdeme niekde na pláž. Aj z Rose. Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Včera som si dohodol stretnutie cez online zoznamku, tentokrát s ruským dievčatom, s ktorou sa mám o pár hodín stretnúť v jednom miestnom skybare s bazénom. Malo veľmi pekný úsmev a prenikavý pohľad, to je dôvod, prečo som si ju vybral. Ale som zvedavý, ako to bude byť naživo, pretože tie fotky zvyknú často klamať. No aby nielen ona bola na meko, keď tam prídem a keď sa tam stretneme, ale aby sa tam podlamovali kolena aj všetkým ostatným dievčatám v celom skybare, tak som sa rozhodol, že dneska navštívim toto pouličné fitness centrum, ktoré je asi jedno z najväčších fitness center, aké som kedy videl. Pozrite na to množstvo strojov, ktoré tu je. Denný vstup tu stojí 120 bátov, čo by malo byť nejaké 3 eurá. Idem sem cvičiť v podstate prvýkrát a po veľmi dlhom čase. Urobia vám tu aj drinky, akékoľvek chcete. Tu sa to platí, to fitko. Áno, tu som ja. A tu je jednodenný vstup. Hello. Can I have one day? What's that? Water. Yeah. I have no water. Yeah. I have to keep here. Yeah. Why? What do I do drink? Som hneď sklamaný na úvod. Nemôžem si tam zobrať svoju vodu. Ak si tam chcem zobrať vodu, musím si kúpiť toto z ladničky. To je brutál. No nič, tak ja idem dopiť vodu, ktorú som si práve kúpil, lebo ešte som smedný. Čiže robia takýto drsný biznis, kámo. To ma viac presvedčuje, aby som tam už na budúce nešiel, ako keď ma budú nutiť kupovať si ich vody a nie moje vody. Ináč je to halus, pozrite, takto na ulici, všetci na vás pozerajú a vy tu budete cvičiť, no. Druhé sklamanie, okrem toho, že nevie po anglicky, tak majú tam na tabulke, že 120 batov je na jeden deň a ona mi povedala, že to je na jednu návštevu. A tam na tabulke majú, že na jeden deň, takže neviem, zase buď nech si zmenia tabulku alebo čo. Na ktorým strojom začneme, mal by som začať prsami, aby keď tam prídem a napnem prsa, aby nebolo vlhko len v bazéne, ale aj všade okolo baru. Majú tu strašné množstvo strojov a veľa z nich aj neviem, jak funguje, že sa musím učiť. Ten typek, čo to tu, nejaký Tony sa tuším volá, alebo ako? Tak ten tu asi nahádzal všetky stroje, všetky druhy strojov, ktoré existujú na posilovanie. Wow. Poďme si urobiť taký rýchly prehľad. Dotom sa tu majú aj boxerský ring. Aha, tu máte nadrepy a neviem čo. Človeče, tu keby som mal že všetky stroje vyskúšať, tak to nedám podľa mňa aj za 2 hodiny. Wow. Tu máte jednoručky, bežecké pásy. Koľko ich je tu? 3, 6, schválne koľko je bežeckých pásov vo vašom fitku. Tu je ďalších 6 a ďalších 5. Čiže 15 bežeckých pásov. Cyklistické pásy. Wow, kámo. Rovno sa pozerajte na ulicu hneď vedľa cesty, neviem či to je vhodný oný. Akože z pohľadu marketingu určite áno. Lebo čím viac ľudí vás vidí, tým viac ľudí si možno príde zacvičiť, ale z pohľadu toho, že musíte dýchať a lapať po kyslíku a vám tu dávajú výfuky, tak moc ne. No tu máte boxerský ring, môžete si zaboxovať. Niekoľko Slovákov mi už písalo, že v Pattaji sú nejakí Slováci, ktorí tu robia kickbox
a že sú aj preborníci a chcú, aby som natočil, uvidíme, či nájdeme čas a pôjdeme to natočiť. A tu naše fitko končí. Takže podľa mňa celkom veľký výber veci na posilovanie. Práve teraz som dorazil do Skybaru, pozerajte, za mňa je Skybar. Na jednej strane je výhľad, tu je bar, ale toto tu teraz, čo vidíte. Normálne, ja sa nebojím výšok, ale toto tu, čo vidím, kámo, niektoré momenty, keď prechádzam, tak to je šialené, hej. A tam som sa už usadil, tam je moja posteľ. Tu je výhľad na celú Pattaya, Hilton Hotel, Pattajská zátoka. O chvíľu sa hodím do bazéna. Toto je zároveň aj hotel, ale ak, môžete sa mi zaj, aj dnes ste hotelový účastník, teda čo tu býva, ale musíte minimálne konzumné 300 bátov. Tam vzadu môžete vidieť ten nový hotel, ten čo vyzerá jak vesmírna loď, na motívy vesmírnej lodi. Pamätáte si, čo sme si s Marekom vtedy ukazovali takú nehnuteľnosť s bytom na predaj alebo prenajom, tak tam, čo majú ten Skypool tiež hore. Toto je tá vysoká budova. Tam môžete si prenajať alebo kúpiť byt. A poďme hore. A tuto už sú miesta, kde mne už sa trošku akože... som bosy a rozpálený plech je podo mňou. Wow, ale takto tu sedieť, kurňa, toto už fakt pálí. Toto už fakt pálí. No už som obutý, všimajte toto tu, tieto stoličky. A tento roh, podo mňa obrovská priepasť. Toto je výhľad. Ja som bol dneska na slnku, som spálený, som tu prvýkrát ináč v tomto Skybare. Je tu ešte pod nami o dve poschodia alebo tri ďalší bazén, kde môžete ísť. Ale ako keď tam bolo viacej ľudí, sa mi zdalo, a ako keby nevedeli, že tu úplne na samej streche je takýto ešte lepší výhľad a lepší Skybar. Takže tu si týpek pláve od radosti. Som tu ja sám s tromi hostiami. Tuto si môžete položiť pivečko, drinček, alebo sadnú na stoličku a popíjať s kamarátmi a pozerať na zátoku. Na zátoku sme nedaleko Soj 6, to je Beach Road. Tu máte množstvo hotelov Holiday Inn. Tam je Terminál 21, nákupné veľké centrum. Pozrite, 10 poschodové parkovisko, možno aj viac. Tam vzadu je ten Sanctuary, chrám, ktorý je jeden z najznámejších vôbec v celom Tajsku, ktorý stále sa stáva, celý je z dreva. No a ja idem napísať mojej ruskej kamarátke, že kde sa nachádza a že či je na ceste vôbec. Tu sú záchody, oni tam majú výhľad, to je ženský. Tu máte umývadlo s výhľadom a ja musím ísť na veľku a musím prerušiť natáčanie, lebo naozaj mi veľmi treba a budeme si vychutnávať tento výhľad. Tu máme nápojové menu. 100 bátov, pripomínam, sú zhruba 2,60 €. Koktejly, čiže si to viete vyrátať, to je nejakých 9 € podľa mňa jeden koktejl. A píva majú všelijaké takéto, vlastne iba 5, no. Čiže pivo to je tak, no, cez 4 € najvlastnejšie. Smoothies, rum, tvrdé alkoholy. Cez 5 euro, 5,56 euro odhadujem. Moje napumpované prsia z dnešného rána. Zatiaľ nemám na koho ukazovať a nemám kum podlamovať nohy, kolena, ale aj to okolo, čo skoro príde. Ak viete DJovať, tak tu máte DJský pult a môžete DJovať. Tento bar mi odporúčila tá Ruska s prenikavým pohľadom, takže napísal som jej, uvidíme, či príde, či sa neslakne a či naozaj sa ide pozrieť a pokecáme trošku. Písal som jej, potvrdila mi to, je na ceste, príde do 20 minút. Je to taký dáček pre starších sledovateľov môjho vlogu, lebo takých mám celkom dosť. Pre mňa, povedzme si, má aj iné prednosti ako prenikavý pohľad a krásny úsmev. A presne tie prednosti milujú starší chlapi a sledovateľia nášho YouTube kanála, takže dneska majú také narodeniny a darček. Uvidíme teda, ja som nervózny, jak to dopadne a či fotky súhlasia s realitou. Prišla Róza, ináč ona je to naozaj ruská. A možno to tak nevyzerá. Are you from really from Moscow? Да, yes, I really from Moscow. Say something in Russia. Всем приветик, очень рада всех приветствовать на канале замечательного travel блогинга.
Ну что ж, понаслаждаемся Паттайей сегодня. Абсолютно не знаю, что сказала, но нечто о блогерах. Но говорила мне, что хочет стать блогеркой. Цестовной блогеркой, нечто, как я, так что, возможно, я дам какие-то опыты. Tu sa trochu okupeme, hej, presne. Pozdravujem dôchodcov na Slovensku. A pôjdeme ešte na dolný bazén sa pozrieť. A objednali sme si dve piva a pôjdeme potom ešte do Fetkovko. Zrejme z toho budú až dva vlogy. Povedal, že máš nejaký už YouTube kanál, ale taký, že kde iba tancuje s istými časťami. Yeah, right. Wow, what size actually is that? My God. It's a K size and I mean it king size. In reality it is A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, 11. Wow, that's huge. And you are 100% Russian or? I'm half Russian and half African. I'm gonna guess Senegal. No. Congo. Congo. Yes, Congo. Yeah, Congo. Right. Okay. Good. And do you have a lot of attention from men? Yeah, I had a lot of attention, not only from men, because from women also. Jealous, yeah, jealous woman. You know, in Thailand, women are not so jealous because in Thailand they kind of have stories that if you will touch big boobs, you can wish something and it will happen in real life. You know, same thing when you touch Buddha. Big Buddha, big boobs, yes, yeah. same things. And If you could choose size of your boobs, would you want bigger, same or smaller? Same. Same, okay, yes. Okay. It's perfect size. I'm living with this size since 17 or 18. 17, yes. But I guess it's from the African part of... No. My mom has same size. Oh, okay, so it's from and Russian part. White, yeah. Oh, okay, okay. Yes. So she has same size? Yes, absolutely same size. Zarazili nám piva, so cheers. Oh, my God, I forgot the canyon name. What's your name? Rosa. You can name me Rosanna, Rosalina, Rose. Rosen, that's what the sitcom, you know? The American sitcom. Rosen. You don't know? I don't know. Oh, it was old one. Okay. Cheers. Cheers. Pomaly, trochu sme s Rozou pokecali, však ešte to prebereme, ona si tu robí fotky stále. Nečakal som takúto energiu po prírode vôbec, prekvapený a asi budeme mať viacej vlogov, sme sa dohodli. Prešli sme na nižšie poschode, tu je nejaká výrivka, ale teraz je to vypnuté a výrivka s výhľadom na mesto. To je tiež akože jedna z dobrých vecí. Tu je voda, tu je róza a poďme si pozrieť ešte rýchlo tento dolný bazén predtým ako sa premiestnime do druhého beach clubu, ale to už si asi necháme do ďalšieho vlogu. Pozrite, takto to tu máte. Ja som si teraz uvedomil, že tu dosť fúka, tak vyťahnem o chvíľu mikrofóny. Wow, toto je tiež celkom pekné. Oh, this is even also good, right? Yeah. And it's kind of if you will stay there and make during like all views, it's kind of nice. And I think this is a place where you can make picture for your Instagram. Okay. Shall we? Okay, Rose, I have a microphone for you. You can put somewhere. It's gonna be very tough for me with one hand. But you can. Yes. Oh, I'll let you do it. Yeah. Okay. I wanted that you will do it. Let's have a look here. Yes. To the selfie spot. Show me your modeling position. Yes, okay. Selfie spot. I will show you. I will take off my shoes. Let's go, Rosa. Thank you. And here, you will something. You have so much energy, yeah? Okay. Something like this. Oh, nice. Something like this. Yes, and something like... Oh, wow, how can you even do this? What else can you do? I'm really a flexible girl, you know? You have so many hidden skills. I have. God damn it.
This is from your father, yes. From Africa. Okay, okay. Yeah, kind of this. And we are going now to the Fat Coco. Yeah. Which is the beach club down there. Yes. Toto, kde sme boli hore, tak to je zároveň aj hotel. A môžete sa tu ubytovať, alebo môžete ísť rovno do Skybaru, ale musíte, ako som už spomínal, zaplatiť minimálne 300 batov, teda minimálne urobiť účet za 300 batov. Takže pozrieme si ešte nejaké dolné priestory a tam už je asi hotelová pasáž, takže musíme to obísť. Can I tell you something about this hotel? Maybe some person will wanna go there, okay, okay. And I think that they should know. In this hotel they have designed room. It means something like design in room, and in this hotel they now have a door to the toilet in room. That's why they have, you know, and I think that for people who will came with their half, you know, with their sweethearts there, they should know that. Sorry. Okay, no problem. I never, nikdy som tu nebol ešte ubytovaný, ale ty už asi áno, že? You already been here accommodated or not? Yeah. Oh, okay, okay. No ideme tuto do beach clubu Fat Coco. Ani ona tu ešte nebola, ani ja. Vyzerá to tu celkom dobre, svetlá palmy. Neviem, kade mám ísť, ale asi rovno. Aha, tu je to. Tu už je nejaký bazén naľavo. No dogs, no cats. No, oh, no cats! It's can I cannot go inside. Yeah. Okay. Oh, it's a pity. A máme tu, tu je asi reštauračná časť. Pekné svetla, pozrite na to. Ovocie, umelé. Všimli ste si, kam sa pozrel len ten čašník? Všimli ste si to, lebo ja som si všimol, kam mu išli oči. Hello, hello. Ináč ona strašne veľa pozornosti púta a ja si na to neviem zvyknúť, lebo s tou pozornosťou aj ja získavam tú pozornosť a je to také čudné. Dobre, poďme si to takto ukázať, lebo tu sa asi nebudeme zdržiavať, je to tu pekne osvetlené. Tu je pekná reštauračná časť a my ideme do bazénovej časti. Takže tým smerom. No a to je to odporúčaný beach club, pozrite, ak tam vzadu tá pláž krásne svieti. OK, tak poďme na to. Ideme si hneď dať nejaký drink. Na uvítanie. What are you gonna drink? Maybe something like cocktail. Cocktail, okay, okay. Yes. V minulom vlogu sme pili piva. No pozrite na to. Počka, kade, tade to. Už máme bazény. Hello. We go also to the pool, right? Yes. So... Koľko korejci. You choose the spot or this one is available? I think that... Or I we know. Can... Yeah, let's go there, yes, right? Let's go there. You go this water slide? You try? Maybe I will try it. Yeah. Ale toto sa mi ľúbi, že sme úplne na pláži, kámo. 2 hodiny do západu slnka zostávajú. No a my ideme si lahnúť tam a pôjdeme do bazéna. Sme usadení v rátane Rozy. Čakáme na drinky. Pozrite, to je, čo to je výrivka zrejme. Je to tu pekné ako. Som prekvapený, že som tu prvýkrát. Opäť to funguje tak, že ak dnes ste na hoteli ubytovaní, zaplatíte 300, respektíve minimálne pitné 300 bátov. Čo je asi, ja neviem, 8 euro. Máte k tomu takúto kabánu. Sme išli, som išiel s ňou po ulici a taký tajec malý, že watermelon, watermelon. Short Thai guy, eh? Yeah. A že you used to be in reality show or something? Yes, I was in reality show in Russia where I'm making love with some guy and it's a reality show about finding love and building a house. We build a house and try to find in love. I was 18 years old, it was 11 years ago. 11, okay. Yes, now I'm 29, yes. Oh, you lied on your profile, you said 26. Oh. You know, okay. But in reality I never lie about that. Yeah, and all people in Russia after that reality was recognized me in the street and tell, oh, can we have photo with you? Please give us your autograph, etc. And that's why being famous and being recognized and being attraction of
being a person who attracts a lot of attraction. Yeah. Attention, attention. Attention, thank you, God. Thank you, God. Yes. Being a person who have a lot of attention is okay for me, that's right. Ináč, Thajsko sa mi ľúbi na tom, že máte, toto je krajina veľa možností, že takéto možnosti a tam také. Že, no a ináč, môžete tu ísť aj donútra sa pozrieť. We can go inside. Yeah? Yeah. Thank you. Že pozrite, tu máte takýto vnútorný bar. OK. Čakáme stále na drinky. Ja som si objednal Long Island za 290, Mai Tai za rovnakú cenu. Yes. A páči sa mi toto. Budem sem chodiť častejšie teda, ak to budem dlhšie. No. I have serious question for you, Rose. Have you ever met in real life woman with bigger? No, never. Never. Really? Never. Really? Never. And have you ever met someone with clothes? Yes, because I'm a busty model and we... What is busty model? Busty modeling, and it is something where you showing your boobs during your modeling. I did interesting photo shooting and video shooting with Curvy Berlin. It's a calendar of curvy girls who visited Berlin, and I'm the same in Curvy Berlin calendar. Okay. We have busty community. It's mean busty model. For example, our Russian busty community, Russian speaker busty community, we know all each other and we saw all each other and we make some together videos time to time. It's collaboration. Yeah. All other bloggers name it collaboration. Okay, it's busty collaboration. And I saw another busty model who but has you same are size. Basically the number one, right? With the, oh, yeah. According to the size, right? Yeah. You know that dead mraz is a kind of bad word. Mraz is bad word in Russian. Bad it's word? Bad word. Mraz is mraz. Yes. Do you know mrazik? Mrazik. No, I understand that you mean Dedushka Moroz, Ded Moroz. No, mrazik the cartoon. Cartoon. We always watch a Russian cartoon during the Christmas. Wow. Mrazik. Mrazik. Yeah, no? I didn't. I'll show you some videos later. Okay. Okay. So, cheers. Yeah? Oh, that's mine. Okay. Takže na zdravie. Na zdravie. Akože toto som vôbec nečakal, keď som sa s ňou išiel stretnúť. Čo vám poviem, no? Toľko energie, že? Koľko energie, good, You go to the pool? Yes. Yeah? Okay. Okay, right now. Right now. Yeah. Začínam byť trochu opitý. Rozprávali sme s Rose. Asi takú pol hodinu. No a ono sa to všetko točí vlastne okolo, celý jej život okolo tohto a ona vlastne chcela to aj nejak využívať, mala nejaké OF-ko, mala na Instagrame, že mala Instagram za pár mesiacov, mala na Instagrame 300 000 followerov, odberateľov, ale zablokovali jej účet, že je veľmi sexy. Potom si založila nový, zase skočila na nejakých 300 000, zase zablokovali, teraz má nejaký nový, ale už nemá, už ho nechce ani v ňom pokračovať, že má 5 000 odberateľov tam. No ale potom, že máte stránky pre nejakých dospelých, chcela by to nejak speňažiť, tak rozmýšľame, že akým spôsobom, lebo ja sa vyznám v tých sociálnych sieťach trochu, takže... Ukazovala mi aj nejaké také štiplavé videá, čo má natočené. A to je iba baba z Tinderu, ako čo som zastretol. Ja som vôbec nevedel, do čoho idem. Ako no. Takže teraz tu riešime, ako je rozbehnúť biznis. Lebo má nejaké vlohy a už len tie vlohy nejak rozbehnúť. Takže o tom sme tu kecali pol hodinu. Tu sa deti šmykajú v tobogáne, zapadá pomaly slnko. Teraz konečne je voľná obloha. We should be on the bar on the just right now when the sun is up, yeah. Oh. When it's sunny. Look at this view. Wow. Krásne slnko tam je, no. Ona by chcela mať ten YouTube kanál, ale to len kvôli tomu, lebo
To je taký tajný sen, že tam chce ukázať svoju osobnosť, svoju personality, alebo jak sa to povie po slovensky. Proste, že aká skutočnosť je. Ale aby mala dobrý život a aby si vedela zarobiť, tak preto potrebuje robiť filmy pre dospelých nejakým spôsobom, využíva tam tie prednosti, ktoré má. Nejaké dieťa sa tu šmyklo a úplne ma zašplikalo. A že mala to OF-ko, ale potom, jak prišli tie sankcie kvôli vojne, tak zablokovali OF-ko všetkým Rusom. Takže možno sa ešte pokusí teraz si vybaviť tajský vodičák, čo zrejme ja sa budem skôr či neskôr pokúšať. A na ten si možno znova otvorí OF-ko, čo je tá stránka pre dospelých. Niečo, ak by som to povedal, niečo ako YouTube, ale pre dospelých, no. Že máte mesačné členstvo, ona mala predtým to OF-ko $25 mesačné. Členstvo stálo a aj sa aj povedala, priznala sa, že koľko zarobala, že $4,000, no čo na toto OF-ko nie je akože veľa. Skúšam sa už po dvoch Long Islandoch vžiť do toho, čo by ste sa jej pýtali v komentároch, lebo ja vám nevidím do hlavy. A podľa mňa by ste sa pýtali, že či je zadaná a že ak nie, tak koľko mala frajerov trebárs. Rozumieš? Trochy rozumiem. You single, right? Yes, absolutely. And right. And how many partners did you have in your life? Not sexual, that's the second question. That's the other one question. Okay, I had one husband. Husband, okay. Yes. Russian? No, Ukrainian. Ukrainian, okay. Yes. During pandemic. When pandemic finished, we divorced. okay. Yeah, that's the worst time ever. Pandemic and be locked down with a husband, right? Yeah. Worst time. We had the wedding 2 months before pandemic start, and then all our life was during pandemic, and it was make me crazy, really. And now we are going on the second question. What you don't wanna say? I will not say it for sure. Okay. Tak tu už nám zapadá pomaly slnko. Krásne to tu všetko svieti. Ale pozrite, čo je tu. Nádherná obloha, neviem, či to ešte stihneme natočiť. Kámo, jak z rozprávky, obloha. A dohodli sme sa, že nejak ešte pôjdeme niekde na pláž. Aj z Rolls. A že sa prihovoríme nejakým ľuďom a budeme točiť reakcie. Jak reagujú nad jej abnormalitami, lebo to sú naozaj abnormality. Kačkové jedenásky, kámo. No. A toto je fetkokobár. Posledný záber, ako to tu vyzerá v noci. Naozaj milujem, že to beach cluby krásne podsvietené. No je to, tuším, až do 10:30, alebo dokonca do polnoci otvorené. A tu je hneď pláž, čiže ak si tam nájdete nejakú kamarátku, môžete rovno prísť tuto. A takto si sadnúť a už sa sušíme, no. Nakoniec sme z Rose na pláž nešli. Ozval sa mi slovenský kamarát, ktorý taktiež tu býva v Pattaye už niekoľko rokov, ku ktorému sme aj z Rose skončili na pivo, trošku sme pokecali. Rose potom musela odísť a odtedy som nevidel, prešlo niekoľko dní. Takže nič sme spolu nemali, ani nebolo v pláne mať niečo. Iba som vám chcel zazdieľať ďalšiu nejakú skúsenosť. No a aké ponaučenie z toho celého ja osobne mám? V zásade v niektorých prípadoch a možno aj dosť často si vy nevyberáte život, ale život si vyberá vás. Respektíve tie karty, ktoré vám ten život rozdá. Niekomu rozdá také karty, druhému také, tretie také. A každý musíme hrať s tými kartami, ktoré nám život rozdal. Malo by to byť najefektívnejšie, si myslím. Ak vám rozdal nejaké karty a vy chcete hrať s inými, budete to mať zrejme oveľa ťažšie. Takže odo mňa je to na dnes všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute. Bye bye! Okay.